Tak čo? Dobre ste sa pozerali? No hovorí sa predsa oko do duše okno. 3 sekundy ste sa mi pozerali rovno do duše. No a okenica nebola zatvorená. Žiadna roleta, nejaké žalúzie, a vy nevyužijete takúto príležitosť? To nie, nie. Ani oko, ani duša, ale sám neviem, prečo okno som sa rozhodol predstaviť vám ako dnešnú moju vec. Možno preto, že je to na pohľad taká obyčajná, všedná, skoro až bezvýznamná vec. No, bezvýznamná. Skúste žiť v miestnosti bez okna. Stavím sa s vami o čo len chcete, že o pár dní budete prosiť aspoň o okno zamrežované. Podstatne menšie. Nehovorím, že si zaslúžite práve také obydlie. Možno nie. Neviem. Tento objekt spĺňa, by som povedal, také najzákladnejšie funkcie okna. Prepúšťa svetlo, umožňuje vyvetranie. Nepatrí medzi architektonické skvosty, ako napríklad gotické okno. Lenže tým sa zase horšie očasí vetrá. Nie, že by tie výstavné, historické, viete, ťažké, mozaikové, neviem aké okná, mali iba dekoratívnu funkciu. Mali oni aj inú. Ale to už bolo dávno, dávno, dávno. No kto si už dnes pamätá na taký pojem defenestrácia? Málo kto. Nikto. Ani ja sám. To boli také tie časy, viete, no spomeňte si, keď sa okno nevyužívalo iba na vyvetranie. Oknom odchádzali a prichádzali papaláši. Presnejšie povedané, odchádzali pričinením kritikov a tým vlastne prichádzali o mandáty. Väčšinou doživotne. Väčšinou. Toto je okno dvojkrídlové. Keď sa obidve okna, krídla okna otvoria, vzniká okno do korán. Alebo v tomto prípade do dvora. To sa využíva, takáto vymoženosť, najmä vtedy, keď oknom chceme komunikovať. Keď napríklad pod oknom stojí niekto, kto nám za to stojí, a kto trebárs, pri najlepšom s našim súhlasom, chce dokonca oknom vojsť. To asi zase vchádzam do hlbokej histórie, nie? Na čo by kto už dnes vchádzal oknom, keď je jednoduchšie vypáčiť dvere? Nie? No, nie, to už dneska sa asi nestáva. Výhľad z okna neraz umožňuje podstatne zdvihnúť cenu apartmánu. Veľmi ovplyvňuje cenu celého kvartiera. Mám na mysli samozrejme prímorské hotely. Nehovorím o panelákovej zástavbe. No, asi chápete, niečo iné je pohľad na zapadajúce slnko nad morom. Je to čosi vábnejšie ako panoráma s výmenníkovou stanicou v popredí. No, vidíte, tomuto sa hovorí herecké okno. No, poznajú niektorí. Vzniká vtedy, keď interpret namiesto textu, vety, či nebodaj myšlienky ucelenej svojim vnútorným zrakom vidí iba bolestnú prázdnotu, tmu. Proste pohľad z okna. Samozrejme v hlbokej noci. No, potrvá asi ešte veľmi dlho, než sa krajina naša krásna, dedovizeň povestná, stane oknom do sveta. No, v tejto krásnej veci sa určite priblížime, ale až vtedy, keď ľudia na najvyšších postoch prestanú tliapať len tak do sveta. Alebo lepšie povedané, Pánu Bohu do okien. Okno vošlo do histórie, ale pevne je zakotvené aj v súčasnosti. A dokonca včera, teraz mi napadá, včera mi hovorili, že okná aj vo výpočtovej technike, počítačoch, viete, samozrejme tie americké okná, hrajú nejakú úlohu. Ale akú, bože môj, ako mi to včera hovorili?
Masom okna.